Je to asi preskočiť na tú Sološnicu. Koľko nádhera. Nádhera. Môj prvý! Prvý prelet! Welcome to Sološnica! Preletel sem. Ja si musím zase trošku prefúknúť gulky, lebo je mi horko. Takže som happy jak dva grepy, lebo ahojte. Dneska po dlhšej dobe trošku zmena. Idem na Plavecký hrad. Skoro po 3/4 roku. Som dole na parkovisku. Prezutý už sem. Ukážem vám ho táto. To priblíži. No asi ne. Neviem ešte, jak to nazumova na tej novej kamere. No nevadí. Ale tam pekne je vidieť hrad. Predpoveď je super. Sondy ukazujú dobrý smer aj rýchlosť. No ja idem hodiť batoh na chrbet. Cestu na hrad tentokrát vynechám, lebo som si zabudol na čepicu, nástavec, na kameru, abych to uchytil. Takže pôjdem bez kamery, ale kameru zapnem, tam sa vidím. Čaves. Takže už som hore, vyšlapal som to, môže mi to zabrať nejakých cca 20 minútek. Dal som 3 pauzy, išiel som nohy na nohu a takýto je nádherný výhľad. Štartovačka, chlapci naši krásne vykosili, máme výbornú, tu máme hrad Plavecký, takto, odtiaľ som došiel. Chvíľu ešte počkám, táto nafúkuje čistý severozápad, počkám to trošku na ten západ, či to pôjde a pôjdem do toho, uvidím, či som to nezabudol. 3/4 roka som tu nebyl. Uvidíme, každý kopec je iný. Tak sa pak vidíme. Čauko. No, sem zpátky. Hodinku aj púl som čekal. Bolo to strašne silné. Čo sa mi to zdá za strašne moc slabé. Kokso, uvidíme, no. Ideme vyskúšať, či to niečo dá. Dobre, keby to trošku skoridoval, mohlo to byť dobre. Ja som trošku zazmatkoval asi. Ale tak, i to sa musí stávať, ne? Znova nahodíme a uvidíme. Dobre, pustite, vyskúšam. Šup. Výborne, pad. Ó, díky hoši! Vydarilo sa!
Funguje! Dík za pomoc! Kurva, ale to hádže. Toto byl bordel. Ty kokso. Pokud nemám zapnutý, nevím, kde máš šňůrku. Tu někde. Ja mám uvoľnený speed, tutaj. To som si ešte ušimel. A potreboval rovno do klopánca. No, pokračujem. Něco tvorí, koukaj. A to dá. To nějaký humbuk. Trojkový stupáčik. Kokos nádhera, ľudia.
Ty kokos. Asi vypadajú z nich. Chceme sa dostať zpátky do termiky. A ja som si nechal pod mikinu iba tílko, lebo mi bylo horko, že to zesláblo moc. A normálne už mi je zima. Ale v kokone mi je teplo na ty doškrabané nohy, co som havoroval. Musíme to ešte nastúpať. Tady to niekde vypadlo, takže tá termika. No, trojkový prepad. Tu je. Presne som ho našiel. No, ona ide s tým vietrem. No, dostaneme sa predhrať tam trošku. Tady nás to dosť hádzuje. Dobre, má znova 1180-200. Idem to asi preskočiť na tú sološnicu. Takže nakoniec sa to podarilo. Podarí teda asi, možno uvidíme. Musíme to preskočiť. Chladno tu je strašne, ty brďa. 1200. Motorka 30%, paráda. Pomaly sa tam aj dotočíme k tej soločnici. Koľko nádhera. Nádhera, nádhera. Jetkový stupačík. Poďme, pokračujeme. Šup, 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 šup. $1270. $1286, 7. 1300. A ideme na tú soložku na preskok. Dáme asi trošku speedu. A ne, však ideme dosť rýchlo. Máme 40. 1324. Takže môj prvý prelet. Máme trošku speedu. Aj nemusíme tu stúpať. To v pohode doletím. Wow, ty kokso. Nádhera, kúkajte to z plavečáku prelet do Soložky, môj prvý prvý prelet. Kokso, ale auto mám kde sem? Tam mám auto na parkovisku, tam to je nádhera. To je krása. Tam je vápená.
Vápená tam je. Tu je vápená. Ideme sa k nej pozrieť. Vápená. Zrovnáme tu a nejdeme moc do. Ešte normálne stúpalo, chce sa na tú vápenu pozrieť. Ty kokos. Wow, to je paráda. Všade normálne zdvíha, kúkaj. Ešte som furt 1050, moc som nevyklesal nejakých 200 metrov. 200 metrov som vyklesal z toho hradu sem. Ale krása, furt to nosí. Dobre, welcome to Sološnica. Preletel sem. No. Máme Sološnicu. Tam mám rohožník. Op, tam je rohožník. Ja bych mohol až do rohožníka zaletět. Ty brďo. To sú chalani. Ešte na Sološku skúšam. To je dobrá štartovačka. Na Sološku. Tu je Holcim. Holcim. Takto. Tam je Holcim, rohožník. A 900 nieco mám, no 970. Hodina 22 ve vzduchu. No to by, tí pola by ešte ponosili. Tí pola by ma ponosili. Kľudne by mohli do rohožníka pristať. Kľudne by sa dalo do rohožníka pristať. Ale nejsem taký skúsený ešte, že by sa na to dal. Dalo by sa ešte niekde tam v poli pristať, ale sú žuté, takže by to dosť kopalo v tých polách. Takže nebudem, som rád, že som sa dostal od táta takému strašne dlhý prelet do Sološky. Ale chlapci z plaveckého podradia do Sološnice, no prvý prelet, no. To máš tiež dosť, no. No dobre, zase to páznem, baterka 20%. Papá to strašne. Ale božujem to. Nádhera. No dobre, Sološka ešte ponosila nieco. Mám hodinu 30 hore. A idem už dole. No ide pro mňa môj tatino, za co mu veľmi pekne ďakujem. A musí ma odviesť do Plaveckého pro auto. Ale Sološka by sa dala svahovať furt, si myslím. Je úplne, to je pohodička.
Dneska to vyšlo. Tam sú tí skauti. Tam sú tí skauti, co minule som ich stretol, keď som išiel na Soložku. To sú oni. Máme trošku úška. Mieli ísť na ten hrad. Na ten hrad. Ja si musím zase trošku prefúknúť gulky, lebo je mi horko. Krídelko moje parádne. Ďakujem ti veľmi pekne za tieto krásne chvíle, ktoré spolu prežívame. Ďakujem ti. Aké to bylo pohodové a úžasné. Zas to tady kope. A ideme už dole. Hodina 32. %, kamera. Sa mali zasadnúť, že? Jaj. Ramena dobre, co som sedačku z minula nastavoval, to bude paráda. To drží pekne. To sú udroty, nie sú.
Ty koľko, jaký prepad. Troje to tu vysedneme, lebo už to škube. To som sa bál. Ešte to táhalo ma všel za vajca tá termika. Takže som happy jak dva grepy, lebo som dal plavecký hrad, prelet na Soložku 2x1300, čiže som dal nejakých 1350, je to fantázia. Ďakujem môjmu krydelku, mojim schopnostiam a idem zbaliť, tata ide pro mňa, kúkajte, zase sa létať a teším sa. Čaute.